asi nám pomůže, ak uhadneme to divadlo. Pýtaj sa. Ja si myslím, takže, že pýtaj sa na to. Mohlo ísť o divadlo Andreja Bagara v Nitre? Áno, toto som myslel. Dobre, a tam už teda nie je zamestnaná a je v Zdenkinom veku. Je to taká voľná noha. Voľná noha. Pýtaj sa, či so mnou hrala. Hrali ste niekedy so Zdenkou? Hrala. A dobre to bolo, v pohode. Ako sa vám hralo? Účinkovala v nitrianských aj muzikáloch? Nie. Takto. V nitrianských muzikáloch nie. Nevylučuje sa. A my sme spolu teda hrali na novej scéne? Áno. Manžel je herec? A vyzerá, že ste doma. No tak je to Evička potom, Evička, nie? Ale Matejková. Jasné. Aha, je to jasné. Tak? No, bola jasné. To... Jasné, Evička Matejková. Jasné. Chcel som sa opýtať, či to bola dedukcia alebo odpoveď. Evička Matejková je náš dnešný tajný host. Pekne vás vítame. Ďakujem pekne. A už budem veľmi rád, keď nebudeme iba prikyvovať, keď už budeme aj rozprávať, pretože nás to veľmi zaujíma, čo teraz robíte. Ten ranč. Ten ranč. Je to naozaj, už z toho názvu je úplne jasné, že teda aj tie kone tam budú. Áno, je tam veľa koní, samozrejme. A vaša úloha v tom ranči, v tom seriáli bude jaká? Temná. Nesmierne temná. Naozaj? Áno, volám sa Zita a som temná Zita. Som stará mama, konkrétne Romanka, mama Mirka Nogu, mama Kristinky Turianovej a ako sa súperka Hanky Javorkovej, ako to sú také ságy dvoch rodín vlastne, ktoré majú temnú minulosť. A temná v akom zmysle? No, volak to vám urobil za mladí zle. Mm-hmm. A vy to neviete odpustiť. A teraz sa v tom motáte. A všetko sa to moce a je to také veľmi temné. Také. Poďte, herečka, keď celý deň sa takto moce v tých svojich temnotách a potom príde domov... Tak... No a čo si myslíte, že sa budem celý deň motať v tých temnotách? To mi úplne jasné. Ja len chcem vedieť, že ako rýchlo sa z toho dá ísť von. Hneď v šatni? Alebo... Okamžite. Áno. V cateringu hneď, okamžite. Ja mám tréning, Zdenka povie, ja mám tréning. Keď prídeš večer domov, tak sa pýtaš ženy, či pracuje v interiéri. Veď už tie veci vieš. Alebo hľadaš, možno je občas hľadaš nové bývanie, to chápem, ale verím, že nie. Ona si hľada sama. Ja mám teraz takú najdôležitejšiu úlohu. Ja mám ešte dve malé vnúčky v Brne a ja sa dosť o ne starám, takže pendlujem stále medzi Brnom a Bratislavou aj s Mariankom, s mojím manželom. A futbalisti vyrastajú u vás v rodine? Futbalisti vyrastajú. A Svetlanka má úžasnú kariéru v Brne? No má. Wow. No, to musím povedať, aj Stano, aj ten syn je tam. Teraz majú premiéru Adam's Family v sobotu, majú veľký muzikál. Stano režíruje, Svetlana hrá. Wow. Takže u vás je to také herecké futbalovo. Futbalovo-herecké u vás. U nás je to odjak žida. Nech sa vám všetkým veľmi, veľmi darí. Ďakujem. A my sa budeme tešiť aj na váš nový seriál. Ďakujem pekne. Volá sa Ranč a on je dlho už na obrazovkách. Ďakujem. A bude v ňom hrať aj náš tajný host, Evka Matejková. My ďakujeme veľmi pekne všetkým vám za to, že ste nás sledovali. A prídem aj na budúc. Buďte pri obrazovkách. Krásny večer. Chlapík prišiel k psychiatrovi a hovorí, pán doktor, si ľahnem do postele a nemôžem zaspať, lebo mám stále pocit, že pod posteľou je niekto a ja sa bojím, že niekto vylezie spod tej postele a mi ublíži, že sa tam niekto schováva. Psychiatr hovorí, no tak je to fóbia, ktorá je pomerne bežná, ale vieme s tým pracovať. Jedno sedenie stojí 200 eur a potrebujete minimálne tých 20 sedení, aby sme to dali do poriadku. A chlapík príde od týždňa, tak ste prišli na tú prvú terapiu. Nie, ja som vám prišiel povedať, že už nepotrebujem. A ako ste sa z toho dostali? Za fľašku rumu mám kamaráta stolára, odrezal mi nožky na posteli a som úplne